Tu funkcia majky a funguje to takým spôsobom, že sa dajú teda obmedziť niektoré funkcie vozidla za účelom teda zvýšenia bezpečnosti nejakých mladých vodičov. Prvou funkciou je teda obmedzenie vypínania trakčnej kontroly, čiže užívateľ nebude vedieť vypnúť trakčnú kontrolu a obmedziť tým ESP. Takisto sa dá nastaviť maximálna rýchlosť vozidla, teda na hodnotu 140 alebo 160 km. Teda vozidlo ako keby mal obmedzovať reálne rýchlosti. A potom, čo je zaujímavé a skôr je také edukatívne, je to, že dá sa nastaviť aj tzv. Pripomienka prekročenia rýchlosti. To znamená, že tam nastavím 90, tak vždy, keď prekročíte rýchlosť 90, tak vozidlo vám zvukovým signálom vás upozorní na to, že prekročili ste teda povolenú rýchlosť, alebo teda predvolenú rýchlosť a niečo sa deje. Potom to pripomína, ako keď človek nie je pripútaný, alebo len jednorazovo to pripomína? Pripomína to neustále, nedá sa to vypnúť, má to ešte takú zaujímavú funkciu, že ak sa niekto z nás na predných sedadlách nepripúta, tak sa nám nepustí audiosystém. Uh-huh. Či nejde rádio. No a dá sa tu napríklad nastaviť v súvislosti s tým rádiom, limit hlasitosti rádia, že tu nejde viac ako na 45% hlasitosti. Čiže to je podľa mňa také zaujímavé, lebo predsa len tí neskúsení vodiči by mali viacej počúvať motor a vnímať cestu a premávku okolo seba, ako možno sa zaoberať Justinom tým brojkom. Je to v podstate tak, že nejak proti heslu, že rodič to nastaví a potom, alebo jednoducho... Ak to je nastavené už na jednom kľúči, potvrdím to na ten jeden kľúč, tak ten užívateľ s tým kľúčom to nevie nejako prenastaviť. A prenastaviť to vie zase, ak to teda vzťahujem na toho rodiča, tak ten rodič s tým vlastným kľúčom. Čiže ten systém, keď to už pre ten jeden kľúč, ten podriadený kľúč nastavím, tak s tým podriadeným kľúčom už s tým neviem nič robiť. Rozumiem. Čiže nedá sa to nejakým spôsobom obísť. A samozrejme, toto je generácia 1, ktorú bude postupom času vybavená celá modelová rada osobných vozidel, čiže od Fiesty až dajme tomu, že po Galaxy, ale teda tento rok to príde do B-Maxu a postupom času Focus C-Max a tak ďalej. A potom príde teda aj generácia 2, ktorá teda bude mať už aj ďalšie rozšírenejšie funkcie, napríklad, že nebude sa cez to dať nejakým spôsobom nastavovať navigácia v zmysle toho, že keď sa s autom hýbete cez nejakú rýchlosť, tak vtedy už sa nedá prestavovať navigácia, ktorá je vo vozidle, teda ak tam navigácia je, a teda rôzne ďalšie funkcionality. A teda aj vo Fieste je možné dať aj češtinu, ale jedine so systémom Ford Sync, ktorý tu niektorom aute máme, takže to sa dá zase tam... Aká minimálna rýchlosť sa tam dá nastaviť, že dajme tomu... Toho pripomínania alebo toho obmedzenia? Obmedzenia je 140. Uh-huh. Pripomínania je minimálna 70, až teda do rýchlosti 140, po 10. Ten dôvod, prečo nie menej ako 140, je hlavne zase bezpečnostný. Nie je dobre, keď máte maximálnu rýchlosť obmedzenú, ja neviem, na 100, pretože potom to môže človeka prekvapiť pri nejakom predbehacom manévri alebo pri podobnej situácii premávke. Ja sa pýtam, pretože či nie je aj 60, že vlastne v meste je 50, že keď človek na to začne dúpať, že... Nie. Zase takouto funkciou sú vybavené vozidlá Focus a vyššie, a to je tzv. Speedlimiter v rámci tempomatu. Uh-huh. A tam si nastavíte 50 a to auto nepôjde rýchlejšie ako 50.